Vítajte, dnes vám predstavím priestor, ktorý spája domov a podnikanie v jednom. Vo Zvolene, na mieste, kde sa môžete okamžite nasťahovať alebo začať podnikať. Kompletne zrekonštruované, zariadené na mieru, pripravené na štart. Vlastné 2 vchody, nízke náklady, výborná lokalita a hlavne možnosť tvoriť podľa seba. Kaviareň, kancelária, ateliér alebo beauty salon. Plne k dispozícii, krásnych 112 m². Aj keď nechcete podnikať, nevadí. Tento priestor vám vieme ľahko prispôsobiť len na bývanie. Tento priestor nie je len o štvorcoch a stenách. Je o pocite, že tu môžete začať hneď a bez starostí. Všetko je hotové, zariadené, pripravené a len čaká na niekoho, kto v ňom uvidí to, čo vidím ja. Teraz je to iba na vás, či tu budete bývať, tvoriť alebo oboje. Tento priestor na vás čaká.